Od začiatku fungovania v roku 2016 sídlilo komunitné centrum v budove bývalého zdravotného strediska na Štrajkovej ulici. Tieto priestory boli vybraté zámerne kvôli blízkosti k Banickej kolónii. Hlavným dôvodom sťahovania bolo priblížiť sa k ostatným komunitám. Centrum vlastne ako také slúži pre všetkých obyvateľov, nielen pre jednu komunitu, takže týmto sme chceli dať najavo, teda, že naozaj je to pre všetkých Handlovčanov. Ďalšou vecou je samozrejme ekonomický ukazovateľ, keďže sú to priestory mesta po bývalej pobočke knižnice. A takže aj tie náklady na prevádzku sú o mnoho nižšie. No a tou treťou, takou dôležitou, je aj dostupnosť týchto služieb a nasieťovanie služieb. Cieľom komunitného centra je spájať komunity v meste Handlová. Je miestom na stretávanie sa a trávenie voľného času. Poskytuje však aj poradenstvo pre deti, ale aj rodičov a staršiu generáciu. Toto umiestnenie je takým hodným vlastne miestom preto, aby jednak vznikla spolupráca medzi školou, komunitným centrom a aj špeciálnym pedagogom napríklad. A nakoľko v minulom roku poslanci schválili v rozpočte aj položku na to, aby v Handlovej mohol byť špeciálny pedagóg. Handlovské komunitné centrum počas svojho doterajšieho fungovania zorganizovalo množstvo aktivít pre všetky cieľové skupiny. Je potrebné spomenúť krásne podujatia, ako bolo darovanie krvi, alebo ako bol výlet do zoo, alebo tam boli mnohé aktivity v senior centre, kde naozaj vidieť, že ich snahou je prepájanie komunít. To znamená, že komunitné centrum v Handlove je tu pre každého Handlovčana, je to pre ľudí bez rozdielu, či ako majú farbu pleti alebo v akej sú sociálnej skupine. V komunitnom centre môžu všetci obyvatelia Handlovej nájsť pomoc pri riešení svojich sociálnych problémov. V súčasnej dobe majú 680 spisov, za ktorými sa skrývajú príbehy Handlovčanov, ktorí nejakým spôsobom potrebovali pomoc. Každý spis je samozrejme iný, niektorý je tenší, niektorý je hrubší, ale tam vidno tú dennodennú drobnú prácu, keď naozaj s klientami pracujú. Komunitné centrum pripravuje 6. februára deň otvorených dverí. Každý Handlovčan sa môže v čase od 10. do 14. hodiny prísť zoznámiť s pracovníkmi komunitného centra, zistiť, ako to tam funguje a prezrieť si nové priestory.